Dobrý deň, nachádzame sa v X-Fitness v Prahe. Pri sebe pred kamerou mám Martina Dvora. Momentálne sme na Bikini Fitness Campe, ktorý je prvý historický Bikini Fitness Camp v Prahe, v Českej republike, organizovaný túto Martinom Dvorom a Saskiou Cakoci. Martin, prečo si sa rozhodol zorganizovať so Saskiou tento camp? No, rozhodol som sa preto, pretože Saskia je podľa mňa najlepší bikini fitnesska v Európe a získala plno titulu samozrejme a určite ví pózovat, zná pózovat a naučí něco ti děvčata. Protože jsem s ní už dělal jednou seminář a strašně se mi to líbilo. Naučila, hovořila o všem a de facto se tomu věnovala. Myslíš si teda, že pro děvčata to bude nějakým přínosem? Já si myslím, že ano, že se spoustu děvčat z Čech naučí, jak se má chovat na pódiu, jak se má prezentovat na pódiu, jaké má mít plavky a všechno kolem bikini fitness vlastně. Takže aké očakávaš umiestnenie dievčat po tomto bikini fitness campe? Ja si myslím, že je dobré. Samozrejme zlepšení prezentace na pódiu vede k lepším výsledkům a bikini fitness je to 100%. Martin, prosím ťa, kto všetko ti pomáhal s organizáciou tohto kempu? Chcel by si niekomu poďakovať? Určite samozrejme Fitku, X-Fitness Praha, ktorý poskytlo prostor pro ten bikini fitness. A de facto generální partner vlastně, což je firma ExtraFit, Pavel Vacek v čele, de facto marketingu. Je to East Lab, samozřejmě prezentace, reklama, tak promo a tak dále. Je tam firma MedMax, která dodala vlastně dárčeky pro závodnice nebo účastnice a spoustu dalších firm, jako je fitness menu, jídlo. Myslím, že to je všechno. Martin, je toto jednorazový projekt, alebo plánujete nejaké ďalšie opakovania? Môžu sa budúce bikini fitness závodníčky ešte na niečo tešiť? Ja si myslím, že mám v plánu dělat další akce tohohle typu v Praze samozrejme, aby české devčata uspěly na mezinárodní scéně i domácí scéně, aby dobře prezentovali se. Kvůli tomu to děláme samozrejme. Aby ty děvčata se uměly umístit vejš de facto ve všech soutěžích. Jo? Aby ta prezentace se zlepšila, protože slovenský tým nebo slovenský vlastně závodnice jsou ve špičce, tak chci, aby i český krásný děvčata byly taky na špičce světového třeba žebříčku. Aká je tvoje vizie? Ako často byste chceli organizovat něco podobné? Aspoň jednou za půl roku a myslím, že to bude hodně přínosné jak pro české děvčata, tak pro českou reprezentaci a možná i pro český svaz. Martin, na tomto semináři nám pomáhal kopec odborníků. Vzpomeneš nám jména? Určitě chci poděkovat Pavlu Samkovi za výživu, Sasky, která vlastně de facto celkem maká, pózuje s holkama, vyprávím. Igor Kopče, který vlastně de facto rozebral celou pódiovou scénu od A až do Z vlastně. Dál tady byla Sabina Pleváková, top bikini fitnesska od firmy ExtraFit. Pavel Vacek, který vlastně dodal veškerý dárky a promo pro tuhle akci. A myslím, že X-Fitness jako takovej celek poskytl dobré prostředí pro tenhle ten bikini camp. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Predo mnou je Martin Dvoro, nachádzame sa v X-Fitness Praha. Moje meno je Michala Šormanová, za tým East Labs, za kamerou Igor Kopček. Ďakujeme. Ahojte, Bikini Fitness Camp máme za sebou, pred kamerou mám Saskiu Cakoci. Ako si spokojná, Saskia, s týmto campom? Ahoj, čaute, som maximálne spokojná. A tak aj ako na minulom kempe, tak aj na tomto kempe bola skupina neuveriteľne aktívna. Čo sa mi páči, tie baby sa začínajú tak povedať, preberať k životu a sú komunikatívnejšie, veľa sa pýtajú, majú o to záujem. Čo sa mi veľmi páči, takisto na súťaži bolo strašne ťažké znova vybrať. Vidím, že tie baby sa zlepšujú, že sa k ním dostávajú postupne informácie, aj tých kempov už bolo dosť, čiže niektoré baby nám chodia na kempy aj viackrát, aj tentokrát to tak bolo. Veľmi sa teším z výsledku, som spokojná. Ďakujem, ako hodnotíš progres dievčat od piatku po nedeľu? Bolo to až neuveriteľné, dokonca aj baby, o ktorých som si myslela, že s nimi to bude ťažšie a možno, že im nebude tak málo času stačiť. Urobili veľký progres, pozeralo sa na nich dobre. Bola tam samozrejme nejaká nervozita, to je normálne, oni sa pred nami hanbia, aj keď nie sú na naozajstnej súťaži, tak cítia to ako súťaž, ale to je práve dobre, lebo my sa snažíme simulovať tie podmienky, aké sú na súťaži. Čiže keď vidím, že sú nervózne, viem, že to berú vážne a to je super. Vidíš tu nejaké budúce bikini fitness závodničky, ktoré naozaj budú úspešné?
Vidím ich už teraz, ale môže sa kľudne stať, že aj tie, o ktorých si to môže aktuálne nemyslím, že v dohľadnej dobe by to tak mohlo byť, môžu kľudne prekvapiť. Sú tu baby, ktoré majú v sebe taký ten šmrnc, aj keď tam ešte tá svalová hmota nie je na tej úrovni, na akej by mala byť. Neznamená to, že neúspejú. Kľudne z nich môžu byť hviezdy. Ťažko povedať. Už len to, že sú tu, že sa snažia, že chcú, niečo naznačuje a ja sa teším na budúcnosť, ktoré z nich uvidím žiariť a hviezdiť. Ďakujem. Chceš niekomu poďakovať v rámci tohto kempu? Samozrejme, veľká vďaka organizátorom X Fitness Praha, Martinovi Dvorovi, každému jednomu partnerovi tejto akcie. Vďaka vám, dievčatám, vďaka aj tebe, že nám tu pomáhaš, si strašne zlatá. Vidím, že ti to pomaly začína ísť. Verím, že s nami ostaneš ešte dlho, lebo mne sa rozhovory už robiť nechce. A hlavne teda tým babám, pretože mňa ten záujem strašne teší, hreje ma to pri srdci a dúfam, že to tak ostane, že to tak bude aj do budúcna. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor, Saskia. Moje meno je Michala Šormanová, za tým EastLabs. Nachádzame sa v X Fitness v Prahe. Ďakujeme.